Máte čus. Teda nie náš čus, ale teda kamarát. Pozerajte sa teraz na mňa, hej. Jo, my vyhrávame, super. Počkaj, prehrávame, vlastne to nevadí. Ale super, som Manchester United, super, najlepší klub na svete. Vyska babsa, hehe. Teraz tak toto budem prepiť. Nevadí, no poď, nubak. Vystrel už. Ja, tve. Ukážeme im, že jak sa to robí. Pum. Vamos. Ty vole, on to takto. Že by si mi mohol kus dosť. On to má náhradne, ale je to kvásna kombinačka. Kombinácia. Teraz to musíš vychytiť, na ťa vyhodí golman. Ja chcem vyhodiť, nechcem byť golman. Ja chcem byť golman. Nie. On. Počkej, golman. To dáme na 4-3, bude 5-4. Na 4-4, potom bude 5-4. Dávať potom bude 5-5. A tak to skončí a budeme mať penalty a tam prehrajeme. Teda vyhrajeme, pardon. Kam to poslal typek? Jo, tam? Ty vole, dobre obohral. Kam to dal? Typek, jemu to nahral. Aha. Ty vole, ten tam vystrelil šupu. Poriadnu. To mám, to asi budeme držovať, čo? Nepočkaj, a to bestrelil? Ja hovorím, že my toto vyhráme, ale až na penalty. A teraz nedostať kocha. Inak ja už sa asi zabijem. Dobre. Kámo, asi budem mať monopoly z tohto. Jo, a budem predávať prachy. Teda nepredávať prachy, ale budem sa tam hrať s paškami. Ja! Sme najlepšie, la. Silly. Jo, nechoďte tam. Oblast tam chce nalákať. Potom to kopnú kde dopredu. Čo mu aj tak nevidím. No, tak to sme vyhrali sme. Tára. Wow, S, proste. Vyškávam sa, vamos. My sme vyhrali. Vyhrali sme dneska, mám natočiť plno videí, takže ja ho nevidím dneska. Toto ide dneska. Ok, to bol koniec videa, vyhrali sme dvakrát, super. Máme to kvôli času, všetci super. A u ďalšieho videa zase čas bez autobus. A už dneska niečo, pretože až nový rokov. Ahoj.